Premeny života Habsburskej monarchii v období panovania Márie Terézie. To je názov výstavy, ktorú si počas najbližších týždňov môžu prísť záujemcovia prezrieť do priestorov Mestského múzea a galérie v Holíči. Mesto ju pripravilo pri príležitosti 275. výročia korunovácie Márie Terézie za uhorskú panovničku a k 280. výročiu príchodu Habsburgovcov do Holíča. Po výstave František Štefan Lotrinský a holícka fajansa je to ďalšia expozícia, ktorá približuje život a osobnosť tejto slávnej panovníčky, úzko spätej s dejinami nášho mesta. My sme sa vlastne snažili vo výstave ukázať nielen Máriu Teréziu ako kráľovnú, ako panovníčku a nielen ukázať také tie veľmi známe informácie, ktoré si myslím, že každý divák alebo aj návštevník výstavy vie, že mala 16 detí, že bola veľká reformátorka, že zaviedla povinnú školskú dochádzku, ale ukázať ju ako ľudskú osobu, ktorá niekedy žila, lebo ja si myslím, že máme takú tendenciu z historických osobností, ktoré žili niekedy dávno, vytvoriť o nich predstavu, ako keby neboli reálne. Tak to bolo našim cieľom, predstaviť ju nielen ako panovničku, ale ako matku, manželku a v neposlednom rade ako vdovu, ktorá veľmi sa snažila vytvoriť kult po smrti svojho manžela a celý život, tie posledné roky svojho života podriadila tomuto. Slávnostnú vernisáž podvečer 27. mája otvorili melódie skladby Wolfganga Amadea Mozarta v podaní Kataríny Janíkovej, sprevádzanej hrou na spinet Romana Blahu. Ako v príhovore uviedla vedúca oddelenia kultúry a športu Hana Galková, projekt realizácie výstavy s množstvom cenných exponátov bol náročný technicky i finančne. Výstava bola podporená z grantov Islandu, Lichtenštajnska a Norska prostredníctvom finančného mechanizmu Európskeho hospodárskeho priestoru a zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Spoluorganizátorka podujatia tak mohla na jeho otvorení privítať aj Máriu Petrovičovú, zástupkyne nadácie MEAM, organizačnej zložky zahraničnej nadácie v Slovenskej republike, ktorá je hlavným partnerom tohto projektu. Okrem množstva umeleckých diel v podobe olejov na plátne, grafík, tu návštevníci uvidia pôvodné a autentické dobové dokumenty, mince, ale tiež repliky holíckej fajansy a repliky barokových kostýmov, ktoré sú tu vystavené. Sú tu originálne, autentické listiny, ktoré niekedy teda Mária Terézia držala vo svojich rukách, ale máme tu tiež rôzne mince, ktoré sa bežne používali, ale sú tu aj mince, ktoré boli špeciálne vydané pri príležitosti korunovácie, ktorá sa konala v Bratislave. Výstava ponúka vyše stovku exponátov zapožičaných zo zbierok Galérie mesta Bratislavy, Slovenskej národnej galérie, Slovenského národného archívu a 7 slovenských múzeí. Návštevník tu nájde aj repliky holíckej fajansy, ktoré zapožičal keramikár Peter Polák. Unikátnu expozíciu v budove fajansy na Bernolákovej ulici si môžete prísť prezrieť zdarma v utorok až nedeľu až do 18. septembra.